Tajomstvo stavby pyramíd ľudí fascinuje celé tisícročia. Ako premiestňovali niekoľkotonové kamenné bloky bez žeriavov a modernej technológie? Vedeli starovekí Egypťania niečo, čo my nevieme? Alebo bolo skutočne nemožné postaviť tieto stavby ľudskou silou? Viac ako 1000-tonové kamenné bloky, ktoré sa dokonale hodia k sebe. Stavba, ktorá vyzerá príliš precízne na to, aby bola vytvorená ľudskou rukou. Ale bolo naozaj nemožné postaviť pyramídy so starovekou technológiou? Alebo existuje rozumné vysvetlenie? Veľká pyramída v Gíze pozostáva z viac ako 2,5 milióna kamenných blokov, z ktorých každý váži niekoľko tón. Niektoré kamene boli prepravené z 500 kilometrov vzdialenosti na miesto. Ale ako to bolo možné v dávnych dobách? Na stavbu neboli žiadne moderné stroje, žeriavy ani nástroje, ktoré by sa dnes použili na výstavbu takejto veľkej štruktúry. Starovekí Egypťania nepoznali železo. Mali iba bronzové nástroje, ktoré neboli dosť silné na to, aby mohli opracovávať také tvrdé horniny a presne ich spájať. Orientácia pyramíd je neuveriteľne presná. Ich zarovnanie s svetovými stranami je také presné, že najväčšia odchýlka je len niekoľko desatín stupňa. Ale ako to dokázali dosiahnuť pred tisíckami rokov? Starovekí Egypťania nemali také nástroje ako dnešní moderní stavbári. Napriek tomu sa zdá, že stavby sú presnejšie zarovnané s severom než mnohé moderné budovy. Spôsob, akým sú kamene zasadené, je tiež ohromujúci. Sú umiestnené tak tesne vedľa seba, že medzi ne nemožno ani len vsunúť list papiera. Aj dnes by bolo ťažké dosiahnuť takúto presnosť s najmodernejšou technikou. Vďaka tomu si mnohí myslia, že pyramídy bolo jednoducho nemožné postaviť ľudskou silou. Vzniká otázka, či tieto stavby skutočne vytvorili starovekí Egypťania? Alebo im pomohla nejaká iná neznáma sila? Niektorí ľudia sa domnievajú, že na stavbu pyramíd sa použila technológia, ktorú sme ešte neobjavili. Zatiaľ čo iní si myslia, že v tom mohli mať prsty mimozemšťania, teórie týkajúce sa mimozemského pôvodu rozprúdili fantáziu mnohých. Jedným z najčastejších argumentov je, že pyramídy boli postavené s takou presnosťou, ktorú staroveká technológia neumožňovala. Podľa niektorých teórií zarovnanie s hviezdami nebolo náhodné, ale mohlo byť dielom pokročilejšej civilizácie, ktorá pomáhala ľuďom počas stavby. Podobné pyramídy v iných civilizáciách, ako boli napríklad Majovia a Aztékovia, ešte viac posilnili tieto špekulácie. Ďalšou zaujímavosťou je, že medzi egyptskými hieroglyfmi sa nachádza niekoľko takých zobrazení, ktoré podľa niektorých nemali byť ľuďmi, ale neznámymi bytosťami museli vytvoriť. Na niektorých kresbách sa objavujú zvláštne postavy s pretiahnutými hlavami, ktoré prívrženci UFO identifikujú ako mimozemšťanov. Avšak podľa vedcov sú tieto jednoducho súčasťou egyptského umeleckého štýlu a nedokazujú, že staroveký Egypt navštívili cudzinci. Existujú aj teórie, podľa ktorých Egypťania používali stratenú, vyspelú technológiu na stavbu pyramíd. Podľa niektorých starovekých záznamov kamene neboli prenášané, ale vznášali sa. Podľa jednej slávnej legendy mali kňazi zvláštnu silu, ktorá im umožňovala pohybovať obrovskými kamennými blokmi len pomocou zvuku alebo vibrácie. Hoci je to vzrušujúca teória, nie sú na ňu dôkazy a archeológovia tvrdia, že skôr ide o nedorozumenie stavebných techník. Podľa inej predstavy Egypťania postavili pyramídy šikovným inžinierským riešením, ktoré dodnes úplne nechápeme. Je možné, že existovali drevené štruktúry, rampy a zdvíhacie systémy, ktorými sa kamene presúvali. Vedeli. Niektoré archeologické objavy naznačujú, že kamenné bloky boli posúvané po rampách pokrytých bahnom, čím sa znižovalo trenie. Iné teórie tvrdia, že okolo pyramíd boli postavené špirálové rampy, po ktorých ťahali obrovské kamene. Aj keď presný spôsob stavby pyramíd ešte nebol úplne objasnený, podľa súčasných vedeckých poznatkov je pravdepodobnejšie, že boli postavené ľudskou silou a technickou vynaliezavosťou, nie pomocou mimozemšťanov. Najnovšie výskumy naznačujú, že pracovníci podieľajúci sa na stavbe boli kvalifikovaní odborníci, ktorých dobre zásobovali potravinami a zabezpečili im vhodné ubytovanie. To protirečí mýtom o otrockej práci a skôr naznačuje, že pyramídy boli výsledkom dobre organizovaného stavebného procesu. Ale naozaj máme odpoveď na všetky otázky? Môže existovať tajomstvo, ktoré sme ešte nerozlúštili? Egyptské pyramídy zostávajú jedným z najväčších záhad ľudstva.
a možno budúce archeologické objavy prinesú ešte viac prekvapení. Stavba pyramíd v starovekom Egypte nebola len jednoduchou stavbou, ale svetou misiou, ktorá slúžila zachovaniu moci faraóna a božského poriadku. Pre Egypťanov neboli pyramídy len hrobky, ale aj záruky večnosti faraóna, ktoré mu umožnili po smrti povzniesť sa medzi bohov. Staroveká egyptská spoločnosť považovala stavbu za náboženskú udalosť, pri ktorej faraón a ľudia spoločne pracujú pre vyšší cieľ. Podľa egyptského vierovyznania nebol faraón obyčajným vládcom, ale božskou bytosťou, ktorá aj po smrti sa starala o svoj ľud. A cieľom stavby pyramíd nebolo len zachovanie faraónovho tela, ale slúžili aj ako brána, cez ktorú sa duša vládcu mohla dostať medzi hviezdy. Dosaženo. Egypťania verili, že duše faraónov sa pripájajú k určitému súhvezdiu, Orionu. Preto počas stavby kladli veľký dôraz na to, aby pyramídy boli zarovnané podľa postavenia hviezd. Umiestnenie pyramíd tiež nebolo náhodou. Jedna z najväčších pyramíd, Veľká pyramída, je napríklad tak presne nastavená, že takmer dokonale smeruje na sever. To znamená, že stavitelia mali veľmi pokročilé astronomické znalosti. V tých časoch neboli k dispozícii kompas ani pokročilé meracie nástroje. Preto určovali smer, ktorým mali stavať pyramídu, pozorovaním pohybu slnka a hviezd. Stavba pyramíd bola obrovskou spoločenskou udalosťou, ktorá zasiahla celú krajinu. Egypťania na to nepozerali ako na nútenú prácu, ale ako na čestnú úlohu, ktorá prinášala požehnanie ich rodinám a potomkom. Počas stavieb prebiehali náboženské obrady, aby sa zabezpečil úspech práce a aby duša faraóna mohla prejsť na druhý svet. Ľudia prinášali obete, modlili sa a vykonávali rôzne rituály, aby bohovia prijali faraóna a robotníkov zapojených do stavby pod svoju ochranu. Hoci dnes považujeme pyramídy hlavne za architektonické zázraky, pre starovekých Egypťanov znamenali oveľa viac. Pyramídy boli postavené s obrovským úsilím, ale nielen na príkaz faraónov. Robotníci považovali stavbu za príležitosť, prostredníctvom ktorej sa mohli aj oni podieľať na božskej priazni. Egypťania verili, že ak pomôžu faraónovi pri stavbe pyramídy, potom on im pomôže na onom svete. Vnútorné usporiadanie pyramíd tiež odráža toto náboženské význam. Hrobky faraónov chránili tajné chodby a zložité pasce, aby zabránili vykradnutiu hrobov. Egyptológovia verili, že ak niekto naruší pokoj faraóna, privedie na seba kliatbu a v posmrtnom živote ho čaká trest. Preto boli pyramídy chránené nielen masívnymi kamennými blokmi, ale aj skrytými pascami a špeciálnymi architektonickými riešeniami. Do hrobiek faraónov umiestňovali množstvo cenných predmetov, aby mohol vládca žiť vhodný život aj na druhom svete. Tieto zahŕňali zlaté poklady, šperky, jedlo a úžitkové predmety. Do niektorých hrobov pochovávali aj služobníkov a zvieratá, pretože verili, že budú faraónovi slúžiť aj na onom svete. Pyramídy teda neboli postavené iba ako hrobky, ale aj ako paláce posmrtného života, ktoré zabezpečovali vládcovi moc na veky. Stavba pyramíd teda nebola len stavebným projektom, ale jednou z najdôležitejších udalostí staroegyptskej kultúry a náboženského života. Ľudia sa na nej nepodieľali ako otroci, ale pracovali hrdým a oddaným spôsobom, pretože verili, že tým posilnia aj svoju vlastnú dušu. Faraóni vládli aj po svojej smrti a pyramídy slúžili ich večnosti. Hoci moderná veda odhaľuje čoraz viac záhad o stavbe pyramíd, stále zostáva veľa otázok nezodpovedaných. Naozaj sme už rozlúštili všetky ich tajomstvá? Je možné, že stále existujú stratené komory a tajné chodby, ktoré ešte neboli objavené? Egyptské pyramídy zostávajú jednou z najväčších záhad ľudstva. A každý nový objav nás môže priblížiť k pochopeniu starovekého sveta. Napíš do komentára, či si myslíš, že všetky záhady týkajúce sa pyramíd už boli rozlúštené. Ak sa ti video páčilo, nezabudni sa prihlásiť na odber kanála, aby ti neunikol nasledujúci zaujímavý obsah. Napíš do komentára, či si myslíš, že už boli vyriešené všetky tajomstvá týkajúce sa pyramíd. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite sa prihlásiť na odber kanálu, aby ste nezmeškali ďalší zaujímavý obsah.